Až teraz. Ty pohľad urob. Čo? No, až žmurky. Čo? Žmurky. Tak sa pozeraj na mňa. Si hnusná. Ako vieš, ako to je... A mušica varíť. Na mňa onej? Jo, prdelka. A ty chceš byť na videu, kde si? To je Peťo. Ja to nahrávam. Počkej. To vždycky. Nemá pointu to video. Ale má. To nemáš, pozri na to. Predstavka. Toto sa učím. Jak pekne píšem. No dobre. A ja pekne píšem. Daj na mňa O, jak pekne píšeš. Ja to A jak pekne píšeš. Hej, Kača, keď ti daj Jana vedieť, že ide do školy. Tak mi daj vedieť, jasne, ty koľko ja to zdokumentujem normálne. To musia byť detaily, nerob. Nechaj, Aluši. Babi. Hej, ale to video bude mať veľa oných, taká bajčila, to neviem, taká píška. Klári, to nič nebude vidieť! Nič nebude vidieť! To musí byť také kúhole. Počkaj, čo to tam má? Ty taký? No super. Aj. Kurva. Ale 40. A 153. Je to čo? Nie, počkaj, tým furt otočaj. Čo je to? 153. Počkaj, je tam aj odraz v tej onej? 153. Medzera 3. No okej.